Zdravím vás, Krypton Investory, na mojom videu na mojom kanáli Krypton Investor, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude rýchly update okolo Bitcoinu a takisto jedno zodpovedanie otázky okolo Binance US, že či tá celá situácia je bullish alebo bearish. Keďže dostal som taký celkovo veľmi pekný koment, negatívnejší koment na moju stranu, ale neberiem to ako hate, beriem to ako normálny koment, hej, čiže takto by sme mali fungovať. Toto video bude asi posledné skrz toho, že som si zabudol nabíjačku a tým pádom nebudem môcť spraviť nejaké video, čiže zajtra, až bude video niekedy večer, alebo teda keď sa vrátim domov, čiže dneska to bude asi teda posledný update, možno spravím nejaký cez telefón taký rýchlo video update, uvidíme, že ako sa mi to celkovo podarí, ak bude niečo dôležité. Dobre, poďme teda bez toho, aby sme to išli predĺžovať, keďže máme ešte aj slabú baterku, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin. Čo spravil prakticky Bitcoin je, že zaznamenávame obrovský dump smerom dole, $25,650 zatiaľ teda na Bitcoine, je to presne ten istý leg down, ako sme mali prakticky takto zhruba pred nejakými tými 5 dňami, kedy v pondelok prakticky sa oznámili tie všetky stresy okolo Binance US a následne sme dokázali prepadnúť a stratiť tú hodnotu 26 200 a následne sme mali krásny push smerom hore. Toto, čo sa práve teraz udialo, je negatívnejšia správa. Ja som to včera popisoval aj celkovo, aj vo videách som to rozprával, aj Patreonom som písal, že proste ja zatiaľ teda do long situácií príliš veľmi nejdem skrz toho, že sú to obrovské, fakt, že obrovské negatívne tlaky, čo sa Ameriky týka, a preto na cene, hej, proste sa to mohlo aj odzrkadliť. Čiže máme tu ďalší obrovský leg down cez víkend. Jasné, že keď nie som doma, keď nie som pri počítači, nemôžem robiť videá, tak vtedy príde nejaký ten obrovský pohyb. Čo sa týka teraz tohto daného pohybu, my celkovo máme jednoznačné hodnoty, na ktoré sa môžeme teda pozerať. Máme prvú hodnotu supportu, alebo teda supportová línia stále na tej $25,098. Až tá spodná hodnota $24,345. A potom ďalšia, taká tá ultimátka je $23,493. Čiže určite sledovať si práve tieto dané línie celkovo na 12, od weekly, daily, 12 hodinovky sme naladení skôr tak negatívnejšie ako pozitívnejšie. Čiže tu na by som príliš veľa vecí nehľadal. Zase, čo sa týka tohto daného pohybu, je to čerstvý štart na 12 hodinovke, sme veľmi negatívni. Stochastic RSI, RSI sú plne nasmerovaný smerom dole, takisto aj VT Cross je nasmerovaný smerom dole a je tu kopec priestoru na to, aby vyklesal na poriadnejšie alebo na oveľa nižšie hodnoty. ADX sa takisto štartuje. Tu na by som dával hlavne teda pozor, že proste je to víkendové volume, je to víkendová palica smerom dole. Vôbec by som nebol prekvapený z toho, keby že dneska nejako zabrzíme na týchto istých hodnotách $25,250 a ak príde spomalenie a stagnácia, tak určite sledovať tie menšie timeframy. Teraz tu z toho príliš veľmi nevyčítame, keďže 12 hodinovka daily a weekly sú negatívne naladení, ale vieme, že kde sú presne supportové hodnoty na týchto daných coinoch. Čo sa týka menších timeframov, do longu by som sa príliš veľmi teda neškrabal, hej, skôr by som sa teda pozeral na to, čo mi ponúka market, a ten market je zatiaľ teda negatívny. Dnes sa musíme riadiť hlavne teda 45 minútovkou a hodnotou 15 minútovky, čiže pokiaľ na 45 minútovky nezačneme testovať aspoň tú hodnotu 21, tak tu na príliš veľmi long príležitosti nebude. Ja som to aj popisoval na Patreon poste, že celkovo po väčšine príde, ak vidíme takéto krásne zastavenie, tak po väčšine buď príde nejaká stagnácia ceny a následne pomaličké testovanie hodnot EMA 21, ale pokiaľ nie sme ani na 45 minútovke na 21, tak tam ten long príliš veľký význam nedáva. Čo sa týka tých menších timeframov, ako by som sa zariadil, je určite 15 minútovka. Ak chcete tradovať, tak to je ten timeframe, na ktorý určite si treba hodiť očkom, skrz toho, že mali sme tu zatiaľ teda zabrzdenie na $25,727 a následne by som si odsledoval tú 21. Ak chcete sa pozerať na to, že možno príde nejaký push smerom hore a vy očakávate, že teraz sa vrátime naspäť na hodnoty $26,700, $26,250, tak určite nie cez 5 minútovku, ale práve cez hodnotu na 15 minútovke. Na tých malých timeframov proste musíme teraz fungovať. Čo sa týka longu, ak niekto teraz vošiel do longu, že proste sa cíti lucky a očakáva, že proste to bude len palica smerom
smerom hore, tak proste dávate si bacha a stopky musia byť nastavené, či už longujete alebo shortujete, je to úplne jedno, tie stopky musia byť nastavené stále pri pod supportovou hodnotou alebo nad rezistenčnou hodnotou, teda keď shortujete nad rezistenciou, keď longujete pod supportovkou, lebo zatiaľ teda Bitcoin ešte len sa fakt, že zrútil smerom dole na tú hodnotu 25 500 dolárov, a teraz sme ešte v rozhodovačke, keďže tento pohyb prišiel práve o nejakej 5 ráno alebo 5:45 ráno, čiže určite by som si dával ešte bacha, ako si môžete všimnúť, proste tu na aj na tej 15 minútovke krásne odmietanie od EMA, odmietnutie od 21 a práve preto, hej, priorita 15 minútovka a 45 minútovka, či prídu nejaké tie testy. Čiže ja si zatiaľ teda už budem iba udržiavať tie short pozície. Zajtra spravím update taký väčší na Bitcoin skrz toho, že teraz je to ešte len čerstvejší progres Bitcoinu smerom dole. Čo sa týka daily, tak na daily prvá supportová línia 25 300 dolárov a potom tá spodná hodnota 24 800. Skôr to vyzerá, že zase sa budeme prechádzať po tomto danom kanáli. Z tej daily perspektívy, aj z tej weekly perspektívy mi príliš veľké pohyby sme nejako extrémne nespravili. Čo je trošička také horšie, je práve to nasmerovanie na 12 hodinovke aj na daily time frame práve tých indikátorov, kedy viaceré indikátory nám ukazujú proste, že ostávame bearish alebo sme v bearish teritoriu a ešte trošku aj v ňom ostaneme, keďže ADX je tu extrémne škaredé aj na 12 hodinovke aj na daily, čo sa týka medveďov. Dobre. Poďme teda na ten content, o ktorom som chcel rozprávať. Ako viete, Binance US z SEC, alebo teda SEC nedáva pokoj príliš veľmi Binanceu. Je to tam fakt, že dosť katastrofálne, čo sa Ameriky týka. Nie len Binanceu, ale celkovo aj Coinbase, aj každej jednej burze, ktorá je v Amerike. A dostal som takýto koment od môjho Patreona, mám taký pocit, ale na Discorde. Pelikan píše, ako ty to podávaš ako zlú správu, že ľudia vyberajú krypto z burz. Ako fakt to máš, nechápem, že to tam tak dávajú a menia. Kebyže to tam dávajú a menia na fiat, to je problém, ale že si to vyberajú a asi dávajú na hardwareovú peňaženku, je podľa mňa pozitívna správa. Ako chápem, že má short pozície, a toto je tu už fakt, že úplne zbytočné, lebo to je, ja sa riadím, ideme pekne postupne. To, že mám shortovú pozíciu, alebo to, že shortujem, nebudem dávať a vyberať len negatívne správy. Proste, keď sú negatívne správy, vyberám negatívne správy, keď sú pozitívne správy, vyberám tie pozitívne správy. Proste riadím sa tým, že čo mi ukazuje market, a čo sa týka tradingu, je to čisto o grafe. Mne úplne je jedno, že či máme negatívne, pozitívne správy, hoc aké správy. Čo sa tradu týka, vôbec sa neriadím tým, čo mi naznačujú správy, lebo po väčšine tie správy sú už úplne, alebo sú už väčšinou nacenené v grafe. Preto som aj rozprával, že proste ten dump, ktorý sme zažili, je dosť, alebo teda tie dumpové správy, ktoré nedumpli market, boli dosť prekvapivé, že taký zlý tlak je na market a proste nič sa zatiaľ teda nestalo. Čiže takto to ja príliš veľmi neberiem, hej, mne je to úplne jedno, že aká je situácia na markete, čo sa správ týka, proste keď mi raz graf bude naznačovať, že mám ísť long, tak pôjdem long, keď mi raz graf bude naznačovať, že mám ísť short, tak pôjdem short. Dobre, a teraz ideme k tomu najhlavnejšiemu topiku, a tým je, že je to pozitívna správa. Viem minimálne, že Ivan Ontek, on to bere ako brutálne pozitívnu správu, že Binance US prakticky ide do katastrofy, alebo teda, že Amerika sa postavila tak voči kryptoburzám, že proste sú dosť brutálne negatívne naladení. Čo sa mňa osobne týka, ja som aj rozprával vo viacerých videách, že ono to je z dlhodobej perspektívy, to môže byť extrémne pozitívna správa, z krátkodobej perspektívy to je extrémne zlá správa. Teraz to trošička dám na takú lepšiu úroveň. Z krátkodobého hľadiska určite to je negatívna správa, čo sa ceny týka, čo sa Bitcoinu, čo sa Ameriky a Binance týka. Hej, toto je negatívna správa, vidno to, že proste tá price akcia proste nechce ísť nejako príliš veľmi smerom hore, negatívne naladenie aj na Fear and Greed indexe, čiže ono, tieto negatívne správy ovplyvňujú zle market.
Čo sa tej správy týka, že Ivanontech, minimálne Ivanontech, lebo ho sledujem, rozpráva o tom, že toto je pozitívna správa, že ľudia vyberajú krypto z burz a dávajú si to možno. A to ani nevieme, hej, že buď si to vyberú a fakt, že si to pretransferujú na fiat, alebo my ďalej nevieme, že aké dáta sú. Len proste, že ubudli bitcoiny z tých burz. To môže znamenať, že proste vytiahli si to na nejakú peňaženku alebo presunuli to na inú burzu, možno to predali, možno si to nechali. Čiže toto je v celku pozitívna správa, ak sa pozeráme na ľudí, ktorí sú už v krypte. Tí ľudia, čo sú v krypte, to je pozitívna správa, že sa dejú takéto veci skrz toho, že začnú využívať decentralizované burzy a viac a začnú využívať aj hlavne hardverové peňaženky alebo peňaženky ako také. Čiže z tohto pohľadu chápem viacerých youtuberov, že sa na to pozerajú, že toto z celkového hľadiska toto môže byť veľmi pozitívna správa. Čo je pre mňa negatívna správa, prečo ja to nepovažujem ako za úplne najideálnejšiu správu, čo sa týka toho, že Binance US má obrovské problémy, je, že síce je to pozitívna správa z toho pohľadu, keď sa pozriete na krypto ľudí, hej, tí, čo sú v krypte, asi ťažko predajú, tak ako ja, hej, padol FTX, no nepredal som svoje kryptomeny, len som ich proste začal presúvať na iné burzy alebo peňaženky, čiže to je presne to, čo sa deje v Amerike, tí ľudia, ktorí sú už v krypte, proste neodídu len tak krypta, možno nejaká časť ľudí odpredá, ale ináč ostanú v kryptomenách. Čo sa týka ľudí, ktorí, a tu je tá zásadná negativita týchto daných správ. Ľudia, ktorí prídu, alebo teda chcú a rozmýšľajú a pozerajú sa nad kryptoinvestíciou a ešte nemajú vôbec žiadnu investíciu, keď sa pozrú na to, čo sa deje z Binance US, z Coinbase, tým, že Gary Gensler a viacero zástupcov proste rozprávajú, že sú tu sami skémeri a kadejaká vec, hej, proste, a uvidia, že aké obrovské tlaky sú na centralizované burzy, že proste môže byť, že ich zavrú, alebo že skončia takisto ako FTX. No ja kebyže nemám žiadnu expozíciu, aj viacero ľudí, čo nemá žiadnu expozíciu, tak si pozrie, že asi do tohto daného marketu neprídem a radšej proste nechám tento market tak, lebo tu nie je regulačný rámec, tu nám môže byť obrovské problémy, zasahuje to celkovú cenu. Čiže z tohto pohľadu sa nemôžeme pozerať na to pozitívne, lebo ľudia, čo nie sú v kryptomenách, asi po týchto daných správach ku kryptomenám nebudú mať ľahšiu cestu. Čiže keď sa na to pozriete čisto z krypto hľadiska, áno, v celku je to pozitívna správa, lebo ľudia sa naučia využívať hardverové peňaženky a kryptoburzy. Ak sa pozeráme z toho pohľadu na to, že chceme adopciu, aby stále viac a viac ľudí začalo využívať a používať kryptomeny a pristupovať do tohto daného marketu, tak to jednoznačne, už fakt, že keď to bereme realisticky, tak nemôžete očakávať, že tieto správy prilákajú nejakých ľudí do marketu a preto ja to beriem z toho krátkodobého hľadiska ako negatívnu správu. Lebo to, že sa tam zatvoria burzy alebo to, že majú obrovské problémy burzy, Binance US odpojili od prístupu k bankovým účtom, čiže ľudia si nebudú vedieť vkladať a vyberať tie dané fondy, hej, takisto aj Coinbase nemá úplne najlepšie chvíľky. Vysvetlite mi, že ako tí ľudia, ktorí nie sú v kryptomenách, môžu brať tento market, že aha, dobre, vedie to celkovo super, veď to nevadí, že tu na regulátor do toho sa začína obúvať, čiže ja, hej, ja som kryptopriaznivec, ale som realista v tom, že ako čítam správy a keď sa vložím do kože toho, že kebyže nemám vôbec žiadnu investíciu v kryptomenách, ako by som ja bral tento market, že či by som sa náhodou nepozeral na úplne niečo iné, napríklad radšej na bezpečnejšiu investíciu do zlata, hej, v tých očiach, hej, keď nemám zainvestované v kryptomenách, neviem príliš veľmi, čo kryptomeny sú, že či by som sa nepozeral týmto daným pohľadom. Zaujímavý váš názor, čiže Pelikán to celé rozbehol túto danú tému, dajte mi vedieť, že aký je váš názor, že či je to teda pozitívna správa a kvôli čomu, a že či to berete ako negatívnu správu a kvôli čomu. Ja v tom mám celkovo jasno. Myslím si, že nedá sa to považovať za to, že proste celý tento market určite končí. To zase nie, ale minimálne, keď sa pozrieme na to, čo sa adopcie týka, mega negatívna správa. Čo sa týka toho, že ľudia odchádzajú z burz alebo začínajú vyberať svoje burzy z svoje kryptomeny z burz, tak to je v celku pozitívna správa skrz to, že konečne začnú využívať aj niečo iné ako centralizované burzy, čo naša komunita, mám taký pocit, že už začala riešiť trošička skôr. Čiže toto by bola taká tá posledná správa, o ktorej som chcel informovať skrz toho, že nemám baterku, neviem ako vyrieším večerné video, ale toľko k dnešnému dňu. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.